Tak, zdar Boh, mal by som sa chuť troška, aj keď není môj zvykom, vyjadriť v poslednej súťaži, ktorá bola v Španielsku. Ale v prvom rade by som sa chcel poďakovať mojim sponzorom Skytech Nutrition, najlepšie doplnky, starostlivosť, všetko možné. Ako nemám slov, ten komfort, ktorý mi oni dávajú, tak to je akože šupa. Nemôžem zabudnúť ani ELOS, jasné, to je ďalší veľký sponzor. Takisto veľký komfort, zabezpečujú mi na súťažiach všetko okolo nich, čiže ako je presun autom do fitiek, strávu, celú proste režiu, čo som na súťažiach, tak starajú sa o mňa celý tým, takže za to im tiež veľmi pekne ďakujem. Ďalej Nebia, to je sponzor, ktorého asi nemusím tiež nikomu vravieť, predstavovať, celosvetová značka. Sú sponzorom Olympie, takže im pekne ďakujem za to, že môžem byť v ich týme. Musím spomenúť aj Feedmill Factory, to je ďalší sponzor, ktorý mi dodávajú každý týždeň zmrazené jedlá, ktoré si len ohrejem a proste zjem a mám tu bez starosti. No a čo sa týka tej súťaže, no. Nebolo to podľa mojich predstav, stali sa tam nejaké chyby, súťaž sa troška predĺžila. Ráno pred súťažou si myslím, že som vyzeral fantasticky, bol som so sebou spokojný, no predpoklad bol taký, že súťaž začne o 1:00 a už keby o 2:00 sme rátali, že bude nejaké meškanie hodinku, no tak to v pohode, hej, bolo tam strašné teplo, keď sme mali všetci rovnaké, hej, ale chybu som spravil asi ja, že začal som sa veľmi skoro rozcvičovať, pretože na stage sme išli zhruba o 4:30 a ja som sa začal rozcvičovať už okolo 1:30 alebo 2:00, pretože tam behal chlap, ktorého som sa pýtal, že kedy pôjdeme na stage a neviem, či zo 5 razy neprišiel a nepovedal, že 20 minút, no a bolo to zrazu 2 až 4 hodiny. No a ako som sa ja rozcvičoval, medzi tým chodili za mnou ľudia, samozrejme ja debil som sa fotil, potom prišli AJ a ďalší, čo komentovali tú súťaž, tak som sa im vypozoval pekne do kamerky. Následne mi prišlo zle z toho tepla, dehydratácia, únava, čiže ja už keď som išiel na stage, musel som vypiť, ja neviem, ja som musel vyliapať skoro liter vody, vypiť sol, zajesť sol, pretože už mi zabetonovalo nohy. Proste prvýkrát mi ostalo zle, že som ešte ani nenastúpil na súťaž. Čiže ja keď som išiel do toho prvého vyvolávania, tak keď nás tam tretíkrát otočil za sebou a ešte sa nás opýtal, že či to zvládame, tak som sa tak na neho pozeral, že no zvládam. Ale ako som dopozoval, tak utekal som do backstageu a KO. Čiže bol som veľmi unavený, lapal som po dychu, dehydratácia tam bola neskutočná a nebolo tam ani nejaký priestor na finále si nejako oddychnúť, ísť na hotel alebo čo. Takže sme ostali hneď tam. Na lehátku som ostal asi zhruba 1,5 hodiny, 2 hodiny som prespal a to už bolo dobre. Lenže to už bolo neskoro, lebo väčšinou sa rozhoduje v semifinále, takže sú veci, ktoré niekedy nevidú, beriem si z toho ponaučenie. No čo sa týka chalanov, ktorí boli predo mnou, boli jasne lepší. Možno, že keby mám formu z rána, tak aj energiu, tak by to bolo úplne niečo iné, lenže ja som už aj nevládal pozorovať, tak to bolo vidno. A musím pogratulovať Vonakovi, no vyzeral dobre, tam vidno tej skúsenosti. Všetci videli, že keď pozoval, tak to bola pecka. Čo som to chcel, no mala by ma čakať ešte súťaž v Portugalsku. No
tak sa stalo, že ho budem musieť odpískať, pretože mám zranené obidve ramena. Jedno viacej, druhé troška menej, potrebujem si to dokopy. No tak mám na to zhruba čas do konca leta a nachystám to na EVOS, taký je plán. A chcel by som ísť ešte Arnold Classic, ale hovorím, priorita je si oddychnúť, vypnúť trošku hlavu a dať si tie ramená dokopy, pretože ma to obmedzuje veľmi pri cvičení aj pri pozingu. A nehovorím, že som to neriešil, riešil som to aj popri sezóne som to riešil, ale viete, ako sa dá niečo riešiť, keď idete od fyziaka a idete hneď tie ramená trénovať a trénujete ramená v podstate, máte rozdelený tréning, takže trénujem 2-krát do týždňa hrudník, 2-krát do týždňa ramená a to nemalo čas odregenerovať. Myslím, tam bude problém asi s rotátorovými manžetami, neviem. Bude musieť ísť na MR-ko. Myslím si, že to nebude nič vážne proste, ale veľmi ma to obmedzuje v pohybe a bolí to. Takže dám nejakú pauzu a malo by to byť OK. Teším sa na EVOS, lebo viem, že tam ukážem moju najlepšiu formu. A potom nech sa tešia na Arnold Classic. Tak, dar Boh, mal by som sa chuť troška, aj keď není môj zvykom, vyjadriť v poslednej súťaži, ktorá bola v Španielsku. Ale v prvom rade by som sa chcel poďakovať mojim sponzorom Skytech Nutrition, najlepšie doplnky, starostlivosť, všetko možné. Ako nemám slov, ten komfort, ktorý mi oni dávajú, tak to je akože šupa. Nemôžem zabudnúť ani EVOS, jasné, to je ďalší veľký sponzor. Takisto veľký komfort, zabezpečujú mi na súťažiach všetko okolo nich, čiže ako je presun autom do fitiek, strávu, celú proste režiu, čo som na súťažiach, tak starajú sa o mňa celý tým, takže za to im tiež veľmi pekne ďakujem. Ďalej Nebia, to je sponzor, ktorého asi nemusím tiež nikomu vravieť, predstavovať, celosvetová značka. Sú sponzorom Olympie, takže im pekne ďakujem za to, že môžem byť v ich týme. Musím spomenúť aj Fitmill Factory, to je ďalší sponzor, ktorý mi dodávajú každý týždeň zmrazené jedlá, ktoré si len ohrejem a proste zjem a mám to bez starosti. No a čo sa týka tej súťaže, no. Nebolo to podľa mojich predstav, stali sa tam nejaké chyby, súťaž sa troška predĺžila. Ráno pred súťažou si myslím, že som vyzeral fantasticky, bol som so sebou spokojný, no predpoklad bol taký, že súťaž začne o 1 a už keby o 2 sme rátali, že bude nejaké meškanie hodinku, no tak to v pohode, hej, bolo tam strašné teplo, keď sme mali všetci rovnaké, hej, ale chybu som spravil asi ja, že začal som sa veľmi skoro rozcvičovať, pretože na stage sme išli zhruba o 4:30 a ja som sa začal rozcvičovať už okolo 1:30 alebo 2:00, pretože tam behal chlap, ktorého som sa pýtal, že kedy pôjdeme na stage a neviem, či zo 5 razy neprišiel a nepovedal, že 20 minút, no a bolo to zrazu 2 až 3 hodiny. No a ako som sa ja rozcvičoval, medzi tým chodili za mnou ľudia, samozrejme ja debil som sa fotil, potom prišli AJ a ďalší, čo komentovali tú súťaž, tak som sa im vypozoval pekne do kamerky. Následne mi prišlo zle z toho tepla, dehydratácia, únava, čiže ja už keď som išiel na stage, musel som vypiť, ja neviem, ja som musel vyliapať skoro liter vody, vypiť sol, zajesť sol, pretože už mi zabetonovalo nohy. Proste prvýkrát mi ostalo zle, že som ešte ani nenastúpil na súťaž. Čiže ja keď som
išiel do toho prvého vyvolávania, tak keď nás tam tretíkrát otočil za sebou a ešte sa nás opýtal, že či to zvládame, tak som sa tak na neho pozeral, že no zvládam. Ale ako som dopozoval, tak utekal som do backstageu a KO. Čiže bol som veľmi unavený, lapal som po dychu, dehydratácia tam bola neskutočná a nebolo tam ani nejaký priestor na finále si nejako oddychnúť, ísť na hotel alebo čo. Takže sme ostali hneď tam. Na lehátku som ostal asi zhruba hodinu a pol, 2 hodiny som prespal a to už bolo dobre. Lenže to už bolo neskoro, lebo väčšinou sa rozhoduje v semifinále, takže sú veci, ktoré niekedy nevidú, beriem si z toho ponaučenie. No čo sa týka chalanov, ktorí boli predo mnou, boli jasne lepší. Možno, že keby mám formu z rána, tak aj energiu, tak mi to bolo úplne niečo iné, lenže ja som už aj nevládal pozorovať, tak to bolo vidno. A musím pogratulovať Vonakovi, no vyzeral dobre, tam vidno tej skúsenosti. To všetci videli, že keď pozoval, tak to bola pecka. Čo som to chcel, no mala by ma čakať ešte súťaž v Portugalsku. No, tak sa stalo, že ho budem musieť odpískať, pretože mám zranené obidve ramena, jedno viacej, druhé troška menej, potrebujem si to dokopy. No tak mám na to zhruba čas do konca leta a nachystám to na EVOS, taký je plán. A chcel by som ísť ešte Arnold Classic, ale hovorím, priorita je si oddychnúť, vypnúť trošku hlavu a dať si tie ramená dokopy, pretože ma to obmedzuje veľmi pri cvičení aj pri pozingu. A nehovorím, že som to neriešil, riešil som to aj popri sezóne som to riešil, ale viete, ako sa dá niečo riešiť, keď idete od fyziaka a idete hneď tie ramená trénovať a trénujete ramená, v podstate máte rozdelený tréning, takže trénujem 2-krát do týždňa hrudník, 2-krát do týždňa ramená a to nemalo čas zregenerovať. Myslím, tam bude problém asi s rotátorovými manžetami, neviem. Bude musieť ísť na MR-ko. Myslím si, že to nebude nič vážne proste, ale veľmi ma to obmedzuje v pohybe a bolí to. Takže dám nejakú pauzu a malo by to byť OK. Teším sa na EVOS, lebo viem, že tam ukážem moju najlepšiu formu. A potom nech sa tešia na Arnold Classic.